Cera moja, dnes rozímaj o mojom bolestnom umúčení o celej jeho veľkosti. Rozímaj o ňom tak, ako by som ho podstúpil len kvôli tebe. Keď som sa pohrúžila do Božieho umúčenia, odhalila sa mi veľká hodnota ľudskej duše i celá zloba hriechu a poznala som, že neviem trpieť. Aby som mala zásluhu za utrpenie, budem svoje utrpenie úzko spájať s umúčením pána Ježiša. Prosiac ho o milosť pre zomierajúce duše, aby ich v tejto dôležitej chvíli obklopilo Božie milosrdenstvo. Mária, ty si pre nás najväčším darom, ktorý sme dostali od Ježiša. Hľadíme na teba, ako na svoju matku i matku celého ľudstva vykúpeného Ježišovou krvou. Modlíme sa spolu s Tebou, aby všetci veriaci plne chápali vzácnosť tohto Ježišovho daru, keď vyslovil hľa Tvoja Matka, darujúc ťa svojmu milovanému učeníkovi a v ňom všetkých nás. Bolesná Matka, obdaruj nás Ježišovou krvou, nech prepukneme v ešte vrúcnejšie vzdávanie vďaky Ježišovi svojimi materskými rukami na skrze Ježišovu krv dokonale obnov, zmizna nás naše škvrny, zahoj naše rany a obohať našu chudobu. Daj nech táto krv prúdi i v žilách našich bratov a sestier a úplne im prinavráti Ježišov život. Ježišu, v Tvojej krvi utonuli všetky naše hriechy. Tvoja láska urobila všetko, čo mohla. Uctievame si Tvoje sveté rany a prosíme o milosť pre všetky tvrdé srdcia, aby neprivádzali na vnívoč Tvoju krv, lásku i ukrutné bolesti. Sveta Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom, nech všetci čerpáme z prameňa spásy.